Takže čaute a napadlo ma, že by som urobila ešte jedno videjko na dnešnú noc. Teraz je noc a je asi tak 8 hodín alebo 3/4 na 8. A išla by som spraviť, že urobím na listky všelijaké osobnosti alebo zvieratá, neviem. A potom by som si vybrala jeden listok a podľa toho listku, čo tam bude napísané, by som spravila nejaký obrázok. Nemôžem rovno, ja musím byť komplikované. Tak ideme napísať nejaké zvieratá, si dáme, lebo zvieratá neviem kresliť vôbec. Tak dáme si nejaké zvieratá a ukážem, urobím. Takže mám tu papierik a urobila som to ináč, pretože nemám nejaké malé papieriky, nechcem si trhať taký veľký, bola by toho škoda. Tak idem rovno nakresliť primitívnu mačku. A ak myslím primitívnu, tak primitívnu. Kebyže len viem, či to vidíte, tak by to bolo lepšie, ale kde je ten papier, tu je ten papier, tak myslím, že by to mohli by ste vidieť. Dobre, ešte si idem vytiahnuť peračníky. Skabele, lelele, du. Musím sa stále pozerať, či mi to nepadá, ale padá. Skoro mi to padlo. Ukáž to. Čo s tým je? Už by to mohlo držať. Hej, už to drží. Ičiahneme. Rovno sa pripravím do školy. Prečo by ma to nenapadlo? Super, takže vybavíme všetky nedokonalosti, peračníky. Takže máme tu fyziku, ktorú nemám, takže môžem dať sem. Dosky to nič. Ešte si idem pre kružítko. Už som tu. To je nádherné kružitko. To si dám asi do peračníka, kde je menej. Dobre, takže zajtra nemčina není, ani literatúra. Môžeme dať zase sem. Matematika nie. To čo tu mám? Mne tam nejaká ma spoločečka dala vložky. Super. Like. Geografia. Takto angličtina. To je nič. Geografia rovná biológia. Hudobná je zajtra. Ježiš. Hudobná. A to bolo všetko. Geografia, matematika, hudobná, angličtina, etika. Super, že? Teda. Tak je to super. Nice. Budem mať asi takto tu selfie-tyč, nech vidíte mňa a možno trochu aj papier, lebo sa mi nechce dodržať tak, ako som to držala. A tak. Toto mi tu leze na nervy. To si dám sem na pohárik, to bude môj doba. Ale ide to roztrhalo, ja som nechcela, aby sa mi to roztrhalo. Guma. Ceruska. Dobre, takže primitívna mačka. Dobre. Primitívnu mačku ma naučila babka, priznám sa, a ona vie asi tak kresliť ako ja, keď som mala 5. Takže jeden oblúčik, druhý oblúčik. Tak, ňufáčik. A začneme od primitívnej ešte k primitívnejšej. Tak. Tie moje slova. Vyzerá to trošku divne.
hlavne keď to nevidíte. Je to trošku ako medveď, ale to všetko spravia oči. Tak to nespravia oči, ježiš. Guma. Tak. Nejak som to nakreslila. Ešte. Mňau. To nevidíte, nevadí, vidíte to masku. Je to napsané mňau. Na druhou stranu, budem si míňať papier, áno. Idem napísať, áno, ja som vám vlastne slúbila, aj keď za 5 lajkov, nevadí, slal si ho adresu, tak napíšem, nie kopírovanie, ja som sprostá, napíšem to komplikovanie. Takže, mám to tam. Ale ja vlastne neviem. Počkaj, musíte si domyslieť. Takto. Prvé. To nemôžem vynechať, lebo by to potom neplatilo. A áno, toto môžem. 9, 1, nič. No, tu musím, lebo som to pokašľala. Nič. 1. Takže tie bodky, počkajte, tak nakreslím. Bodka rovná sa doplň. Dobre, tak toto tam do popisku neukážem vám to, lebo by ste to uhádli, ale do popisku to dám. Čo také by som teraz spravila? Počkaj, tu som si takto. Trošku som začala, už to je dlhšie celkovo, ale už sa moc nesnažím, lebo nemám ani gumičky, už neviem, kde sú. No, blbé úplne. Dobre, ideme skúsiť nakresliť niečo kružitkou, nech sa to naučíme teda. Keď to vôbec neviem. To je komplikované dneska. Jej, že euro 50. No. Nie, nepodolo. Nie. Áno. Nie. Áno. Je to dole. Teraz som to zalepiť na prst. Áno. Je to. Tak, stalo to presne euro 50. Zaostri. Jej, aj to pôjde na môj pohárik. Áno, toto bude pohárik nášho šťastia. Tam sme my, ja som tam v strede, toto som ja, to je moja mamina a to je môj tatko a tu vidíte tú peknú ozdobu. A rozbité úško. To bude náš pohárik. Dobre, takže kružitko. Poď, maminka. Ja som maminka kružitka. Nádherné. Ako fakt. Hneď spadne to, čo je za kvalitu. Aha, tak. To nebude asi. Neviem. Tak. Nie. Zaťahujem, keby niečo. Tak. Je to zaťahnuté a je to skoro presne. Nevadí. Ideme urobiť uhol. Ne. Áno. Ne, ja neviem. Alebo dobre, skúsim spraviť pravý uhol bez kružitku. To jak sa dá?
Mne to ide, ti poviem. Čo najkrajšie sa snažím. Nádhera, a keď sa mi to nedotklo, tak kreslíme. Tak, teraz kľúčečok. Ne. Jau. Tak, tú boďku označíme A. B. Nádherný pravý uhol. Dám dole. Nech vidíte aspoň niečo. Dobre. Takže lúčim sa s vami. Toto video nemôže mať viac ako 20 minút, lebo potom musím niečo spraviť s účtom a asi ani 20 minút viac ako nebude mať. Tak lúčim sa s vami. A ďalšie video, neviem kedy budem, lebo zajtra mám 6 hodín, no vo štvrtok budem najviac aktívnejšia a možno vydám ešte jedno video dneska o našom rozvrhu, ako budem dávať videá. Tak majte sa a vítajte zase! Majte sa a vidíme sa pri ďalšom trapnom videu a dovi!